Dobrý deň. Chcel by som vám predstaviť jeden komplex pre nenáročného rybára. Táto sada značky Carp Academy pozostáva zo stojanu, z dvoch signalizátorov, z dvoch trojdielnych udíc, z dvoch navijákov. Takže tento stojan, jak som už podotkol a poznamenal, že má dve signalizátory. Samozrejme, signalizátory sa dajú prispôsobiť jak výške tónu, jak hlasitosti a dajú sa meniť aj hudba, respektíve pípače. A funguje to aj na nočný prúd, lebo obsahuje to diódu a svieti to. Svieti to ešte 20 sekúnd po záberu. Tento stojan má dve trojdielne udice. Udica je značky Winer Carp. Jej dĺžka je 3,60, je to trojlibrová udica a vrhacia ťaťasť je 120 gramov. Je z kvalitného materiálu robená, veľmi dobrým povrchovým lakom, je spravená odolná voči vode a dobre sa aj drží v ruke, natoľko má pri rukoveti penu a dobre je chytené aj na upevnenie navijáka. Navíjak je značky Carbrunner X50, je ešte v značke X60. Všetko závisí od návinu vlásca a konkrétne u tohto je 230 metrov priemer 0,30 vlásca. Tento navíjak má prednú brzdu, zadnú brzdu a samozrejme je to Bajrunner. K tomto sede patrí samozrejme púzdro na obidve udice, čiže ku každej udice patrí púzdro a samotná sada sa dá zložiť do takej praktickej tašky. Dá sa veľmi rýchlo zložiť, veľmi rýchlo rozložiť. Vďaka nepriaznivému počasiu stojan môže byť raz, dva zbalený a samozrejme pri rýchlej rybačke aj rýchlo rozbalený.